Vítame vás v našom salóne thajských masáží. Sme veľmi radi, že ste nás prišli navštíviť a dnes vám predvedieme našu horúcu bylinkovú masáž. Nech sa páči, môžete sa aj pripraviť. Horúca aromatická masáž, bylinkový vankúšik. Tradičný thajský bylinkový vankúšik je nahrievaný v parnom kúpeli. Obsahuje zmes mnohých thajských byliniek, vrátane zázvoru, škorice, citrónovej trávy, gáfru, limetky, kurkumy a rastce, ktoré sú zabalené v thajskej bavlne. Každá bylina má svoje unikátne liečivé účinky. Pri aplikovaní na telo za použitia tepla a tlaku sa esenciálne oleje z týchto byliniek prenášajú do pokožky, čím redukujú napätie svalov a zlepšujú cirkuláciu krvi a tiež aj vylepšujú vzhľad pokožky. Všetky vyživujúce a povzbudzujúce látky prenikajú cez otvorené póry pod pokožku do spodných vrstiev kože. Táto masáž trvá 90 minút alebo aj viac. Účinky thajskej bylinnej masáže. Pôsobí relaxačne, zlepšuje krvný obeh, pomáha pri bolesti svalov a kĺbov, uvoľňuje a regeneruje svaly. Pôsobí proti stuhnutosti kĺbov, má detoxikačné účinky, stimuluje vnútorné orgány, urýchľuje metabolizmus. Zjemňuje pokožku, pôsobí dobre na nervový systém a proti stresu, má pozitívne účinky na choroby dýchacích ciest a nosových dutín, tiež pri artritíde a nespavosti. Táto masáž harmonizuje telo a myseľ, vyľaďuje tok energie a má veľmi silný detoxikačný účinok. Ako sa cítim? Ďakujem pekne, po masáži sa cítim veľmi dobre. Bola návšteva nášho salónu pre vás príjemným zážitkom? Áno, máte tu veľmi príjemnú atmosféru a táto masáž bola veľmi netradičná a bol to príjemný pocit, keď ste masírovali tými hrievými bylinkami. Aj vy môžete potešiť svojich blízkych a darovať im poukaz na masáž. Želáme vám dobré zdravie a tešíme sa na vás. Lúčime sa so slovami: príďte si vychutnať masáž našu, potešíte tým dušu vašu. Pekný